Ahojte ľudia, u nového videa a dneska si zahráme Brawl Stars a včera mi padol Franky, takže som strašne rád, ale viete čo je zaujímavé? Že vždy, keď otváram bedniary na videu, tak mi to niečo padne. Zatiaľ si tu budem šetriť truhly a my si dneska dáme Soul Showdowny a Piper sa nám zmenila. A má niečo ako snajperku. Takže vypadá trošku ako malé dieťa. No vyskúšame si Piper aj Frankyho. No už som s ním hral včera aj dnes. Mám na ranku 10. Strašne dobre sa mi za ňa hrá a ja už idem do hry. Dúfam, že aj niečo vyhráme. Mám tu kamaráda. Idem za mojim kamarádom. Kamarád. Ahoj. Chceš sa týmovať? Si nie. Kamarád. Ja som rýchlejší než príma. A je tady to. Kamu. Môžem ma príma sundať. Áno, môžem ma príma sundať a ja môžem jeho sundať. Plus jedna. Ja už chcem mať level 40. Takže toto bol Franky, ale trošku zlý. Ideme ho ukázať lepšie. Má málo krabíc. Prvá. Druhá. A ešte plus dve. A ešte táto. Ale je na power jedna. Prekvapíme kolta. Máme plus 0. Nie, reklamy, fuj. Ajme, prečo mi naskakujú reklamy, asi mám vírus. Neviem. No nikto, Bardi. Nikto už? A tam bol. No tak halo. No a chcem ukázať na videu, že ako vypadá Franky v akcii. Aj tak môžete si to vyskúšať, jak máte tie karty. A musíte dať try. Lebo asi to asi každý vie. Ale on tak prezaujím, ako si ti povie. Nemám čo moc hovoriť. Nie som kontinu. O to sa mi väčšine stáva, keď dávam ultimátku. No tak asi ste ho videli. Tak a ideme na Piper. A vidíte. Padá jak malé dieťa, ale nevadí. To som aj ja. Zatiaľ sa mi hrá už trošku lepšie, lebo dlho som si ho nehral. Ja som ju získal, keď som mal 500 trofejí. Kamarát hral.
a otváral boxy a mu padla. Aby som si asi mal najprv. Nie, ona vie, že ja idem na blízko. Nevadí, není to mínus. Ale plážim. A ideme ich rozbiť. Nekebujem... jak sa to volá? Á, neviem, čo sa ako volá, super. Už tu nebudú zvuky ako z Bravo Stars, lebo asi vám to vadilo ako tá hudba, tak je už tu, takže už to tu nebude. Lebo aj mne to popravde vadilo, ale neviem. Najprv to tam nebolo a potom to tam objavilo. On je tu. A budem takto kempiť a budem obstreľovať. Tam, tam a tam. Poď bližšie veď. Čo? Pusky dá. Tak, ideme. Tak teraz si zahráme za Dynamajka. Ten má do posledy štve. Neviem prečo. No poď, poď. Teraz toto. Dve. Sakra, jak to je. No, auto. Perfekto. Fakt, super. Ach, jej, ach, jej, ach, jej. Mám 40, takže ľudia, ak sa vám video páčilo, tak nezabudnite ho zdieľať, lajkovať a odoberať. Ja sa s vami lúčim a čaute.